A ono to celé, ten akože zdravší životný štýl u mňa začal u doktora. Lebo bol som u doktora a on ani nie, že krv a cholesterol a nadváha, nič také. On mi povedal niečo oveľa horšie. Pozrite si ponožky, pán Hato. A on si len zapisoval zvuky, ktoré pri tom robím. Jak bizon, do ktorého strelia šíp. A tupí. A zle. Som vás opil tu napredu, prepáčte. Ale to je to tofu, ja za to. Nebojte, opil som vás, ale má to málo kalórií. Inak tu na tej drinky rozložené, to vôbec nie je dobrý nápad.